Tak, my by sme mohli začať tým, že odpálime dnešné Teleráno alebo zapálime, neviem, olympijský oheň, alebo... Áno, alebo slzy dračie, alebo ja neviem, čo to bude, čo dnes pán Jaroslav nám mimochodom priniesol. To je denaturovaný, alebo niečo iné, nejaké iné dobré vínečko? Tento alkohol je špeciálne denaturovaný pre tieto krby. Výsledkom spalovania tohto alkoholu je kysličník uhličitý a voda. To je to, čo vdychuje človek, preto tieto krby sú vhodné do interiérov všade. A 3 bodky, pretože vy budete aj na telefónnom čísle, aj nám budete o tomto rozprávať. Teraz definitívne ideme zapáliť to, čo sme chceli na úvod zapáliť, takže skúsme sa pozrieť na to, ako sa zapaluje takýto. Ukážte, že či to je bezproblémové a nie nebezpečné. Takže potrebujete k tomu iba tento alkohol, zapalovač a lievik. Jednoducho to tam nalejete. Tak toto je veľmi zaujímavé. Myslím si, že toto by som zvládol aj ja. To celá rodina inak môže robiť. Áno. To je niečo ako Človeče, nehnevaj sa, alebo Dostihy. Takže už to máme naplnené. Áno, a teraz jednoducho zapalovačom to zapalíte. To je zapalovač. Ja som toto videl u kúzov. On sa musí rozhorieť trošku, takže taký 5 minút sa bude horieť tak do modrá, ale potom bude horieť pekným červeným plameňom. Toto je perfektné. To znamená, že my sa dnes dozvieme, že či ako prikladať do toho, či ako zavesiť, čo hrozí, čo nehrozí, čoho sa bá, čo sa nebá. Presne tak. Výborné, tak zostaňte s nami teda. Dobre. No, pán Jaroslav tu bude počas celého rána, priatelia, my vám skutočne poradíme, ako mi nespomínal, bude aj na telefónnej linke, to znamená, akúkoľvek otázku budete ohľadom týchto liehových krbov mať, tak pán Jaroslav vám zodpovie. Fakt sa k tomu dostaneme, veľmi zaujímavé veci, ale my ideme. Peter sa už hreje. Ono to hreje, ono to fakt hreje. Ja som to skúšal, ono to vyslovene. Netvrdím, že komplet celý 200-metrový tvoj štandardný byt dokáže vyhriať, ale... Ono sa to teraz... Takú menšiu. Teraz sa to rozohrialo, tak uvidíme, čo to bude za hodinku. Či už nebudem niekde na druhej strane stola. Peťko, vítaj, servus. Dobré ránko. Čo si priniesol? No, Ale teraz sa ideme venovať týmto nádherným krbom, čo tu máme dnes. Je to presne tak, sú to biokrby a máme tu odborníka, krbológa. Krbológ na slovo vzatý. Pán Jaroslav Buc, dobré ráno. Dobré ráno. Vy ste dnes odštartovali spoločne s nami Teleráno, že sme slávnostne zapálili tieto biokozuby. Dobre hovorím, lebo to bude asi najdôležitejšie, aby sme hovorili správne, čo treba hovoriť a čo netreba hovoriť. Čiže aj keď ich budeme jesť, tak je to zdravé. Je to bio, hej? Je to bio. Je to bio, pretože to palivo, ktoré sa tam používa, je bioalkohol. Ten je vlastne vyrobený z kukurice. Je špeciálne upravený tak, aby sa dal používať týchto krboch, aby sa nedal piť, samozrejme. Niektoré to by mohli mysleť. Takže výsledkom spalovania tohto bioalkoholu je iba kysličník uhličitý a voda. To je to, čo vdychuje človek. Nemá to žiaden dym, žiadne sadze. Preto je to vhodné do interiérov. Otázka. Panelák. Áno, nie? Áno, určite. Výborne. A môže to byť, a pochopil som, že to môže byť takto ako telka, to znamená, že sú stojacie, a potom také, ktoré sa dajú aj zamontovať, respektíve dať do nejakej priečky. Áno. Sú v podstate 3 druhy, sú závesné, tie sa používajú na steny. Normálne sa to Závesia ako obraz, presne. Jednoducho 2 dierky do steny, závisíte a máte krb so živým ohňom. Potom sú voľne stojace, to sú tie, ktoré vidíme tuto po štúdiu. Tie si postavíte kdekoľvek. Jedine, čo nemôžete ich presúvať, pokiaľ samozrejme horia. A potom sú ešte zabudované, tie sú pevne spojené so stenou. Dobre, sadrokartóny, to je také rozšírené, ľudia to často dávajú aj na klasické steny, aby vyrovnali a tak ďalej, upravili. Dá sa to dať do sadrokartónu? Predsa len je tam aj papier v tom. Áno, záleží to od typu. Niektoré, tie lacnejšie, tie treba odizolovať. Ale môžete, ale odizolovať. A tie, ktoré majú ochladzovací systém, to je tieto, keď môžem ukázať. Áno, poďme. To znamená, tieto ochladzovacie mriežky, on si zo spodu nasáva studený vzduch a ochladzuje si zadnú stenu. A tým pádom vlastne môže byť v sadrokartóne, pretože tá stena zadná nie je taká teplá a jednoducho bez izolácie sa to dá na akýkoľvek sadrokartón. Mňa ešte zaujíma ďalšia vec. Keď je kozúb, frčí, romantika alebo atmosféra, tak môžem dokladať polienka, hej? Ano. Môžem dolievať to? Dolievať až keď nehorí, lebo to je nebezpečné. Čiže vypočítať si aj metabolizmus, aj všetky veci v rámci večera, aby to vyšlo, hej? Ale na čo budete dolievať, keď to horí zase? Keď to dohorí, potom to môžete naliať. Môžem na tom grilovať? Výborná otázka. Veľa ľudí sa na to... Vážne? To sa už niekto pýtal? Ja nie, že takéto blbosti sa na to pýta. Dá sa na tom grilovať, ale celé to zašpiníte. Preto sme vyvinuli grill na bioalkohol, ktorý je vhodný do interiérov. Môžete grilovať v obývačke a je to veľmi, je to lepšie, ako sme si mysleli, že to bude. Aha, vieš, následne ste zistili, to je dobré. Áno, pretože ten grill, fakt to grillovanie je veľmi zdravé, nie sú tam žiadne karcinogény. Plus sú tam použité teflonové platne na tom grille, takže je to veľmi
čisté, že nemusíte tam mať žiadnu špinu. A my sme chceli byť za debilov, ktorí že akú hlúpú otázku máme a zrazu to je. Ale zase musím povedať, že majú zaujímavú prácu, keď skúšajú, že tak skúsime grill, funguje, to je dobré. Je to náš patent, ten grill. Čo máte v ruke, čo to je? Toto je slúži na reguláciu v podstate toho ohňa. Ten bioalkohol v tom krbe horí 3 až 6 hodín a 3 až 6 záleží od toho, ako ho nastavíme. Takže môžeme, treba, toto je k tomuto krbu. No tak poďme to zregulovať. No. Môžeme prechádzať. Mimochodom, tie polienka, to nie je normálne drevo, predpokladám. Tie polienka sú keramické. Tie polienka, to je ručná práca, keramické, máte do konca života, vlastne sa im nestane. Aha, super. Takže touto klapkou sa to reguluje, alebo sa to dá zhasnúť tou klapkou. Čiže aj takto to je. A toto druhé? Toto je zase na ten ďalší, treba si na tento. Áno. S týmto si regulujete, zase si môžete pridať ten plameň a bude horiť viac, alebo si ho naregulujete na menej. Tak ukážte, úplne to zhasnite. Tak potom to zase zapneme. Áno. Treba si to nareguluje. On je teplý, treba ho trošku nechať, aby tá klapka bola zasunutá. Vtedy, keď sa ochladí, tak potom sa to dá jednoducho zasunúť. Čiže treba to sa už tiež naučiť ten grip nejak. Áno, je tam. Super. Dobre, takže stáť to môže, visieť to môže, zabudované to môže byť. Perfektná vec. Skvelé. A zopakujeme stále nie len do veľkých priestorov, ale takisto aj paneláky. Áno, aj v paneláku. Ono to trošku spaluje kyslík, ale to množstvo spalovania kyslíka sa dá prirovnať k plynomu sporáku, keď vám horia dva horáky. Také isté množstvo kyslíku to spália, také isté množstvo CO2 to vyprodukuje. A to sú presne už vaše odpovede na otázky, ktoré my by sme sa ďalej pýtali a vy určite máte otázky, ktoré sú praktické a konkrétne a práve preto pán Jaroslav zostáva na telefóne ako radca, krbológ. 026 827 4282. Dnes tu máme skutočne telefonickú ústredňu. Všimol si každý tu telefón na 106, tak môžete aj s pánom Jaroslavom. Zatiaľ ďakujeme pekne. No a my sa uvidíme v ďalšej polhodine, ale ešte predtým samozrejme správy. Je to tak? Ale čo dnes úplne zrealizovať môžeme, to sú krby. Áno, ideme urobiť takú rekonštrukciu zapálenia biokozupu. Jaroslav, dobré ráno želáme. Dobré ráno. My ideme ukázať, ako takýto biokrb alebo biokozub funguje, pretože Jaroslav Buc je krbológ, aspoň dnes v Teleráne, inak sa venuje tomu, že tieto krby aj vymýšľa, aj nejaké grilíky a obsluhuje a všelijaké veci. Napríklad, že toto je keramické, som sa dozvedel. A teraz budeme vidieť to, čo sa deje. Poďme na to. Áno. Máme tu bioalkohol. Bioalkohol. Tá obsluha je veľmi jednoduchá. Dáte si tam lievik, nalejte ten alkohol. Samozrejme musíte dávať pozor na jediné, aby ste nepreliali. A tak žena dáva pozor, že koberec. Áno. Tak, toto je naliaté. Ako viem, že to stačí? Je tam nejaká ríska, alebo... V podstate nesmiete to preliať, takže dáte si väčšiu rezervu a keď už budete mať tréning, tak si môžete dať menšiu rezervu. A toto teraz je čarovná palička. Ja zoberiem lievik. A ja zase vám túto flašku. Tak. A s touto paličkou jednoducho sa to dá páliť. Čarimári, fúk a už horí to. My sme sa nedostali k veci jednej a to je, že hovorili sme, že môže to svietiť trošku, ale že keď je to takto parabolické, tak to teplo a teraz už pokračujte ďalej. Áno, takže štandardne teplo, keď horí vlastne ten oheň, tak to teplo má tendenciu ísť hore. A táto parabola nám zabezpečuje to, že vytvára také sálavé teplo a to teplo tlačí do priestoru až na 5 metrov, to cítiť. Alebo sálové, keď ide do sály. Sálové teplo. To znamená, že teplo neuniká hore. Samozrejme, ide aj hore, ale cítiť z tohto krbu, z tohto typu krbu, cíti také sálavé teplo. To je zase veľká výhoda, keď prídeme do nejakej veľmi chladnej miestnosti a chceme si... Ja rozumiem. Ja sa tomu nevyznám, ale vy ste hovorili aj nejaké kilowaty, čo sa tepla týka. Tí, ktorí tomu rozumejú, asi budú vedieť, že aké čísla použijete teraz. Áno, takže tieto krby majú 3 kW výhrevnosť, alebo 4 kW, je to podľa typu. A tie 3-4 kW vám stačí na zohriatie jednej väčšej miestnosti, aj s kuchyňou. Cca podlahová je rozmer. Všetko to záleží od teplnej straty v miestnosti. Ak by ste mali nízkoenergický pasívny dom, ktorý má teplné straty 2-3 kW, tak s týmto krbom vykúrite celý dom. Fakt? S jedným krbom? No, týmto malým, presne tak. Dobre, ideme teraz prepočítavať ďalšie veci. Toto bola fľaša, ktorá bola plná. Naliali sme tam... Nejaké 4 deci. Tak, koľko mi vydržia 4 deci v takomto kozube?
V tomto kozube tie 4 deci vydržia zhruba tú hodinu 20, takže keď to prerátame na liter, tak ten liter horí 3 až 6 hodín. Každý ten krb má iný typ horáka, treba tento má 2,5 litrový horák, tým pádom tam to horí tých 7,5 až 15 hodín. Proste viacej do toho treba dať. Je to ten bioetanol, on to vonia ako taká veľkonočná vonielka, počujeme. Čo? Babku s tým. Je to v podstate čistý alkohol, 96% a je špeciálne denaturovaný pre tieto krby, aby sa nedal piť. On je taký trpký, keby ste ho chceli sa napiť. Čiže keď dojde okena, nepúšťať sa do toho, hej? Nedá sa. Nie je to dobrý nápad. Dobre, je to zdravé. Neškodí to nejakým spôsobom, keď mi to horí? Lebo keď to horí, tak vysokú spaľovanie kyslíčnik uhličitý a voda. To je to, čo vydychuje človek. Nič iné tam nie. Môžeme vám asistovať trošku? Áno, nech sa páči. Pri zapalovaní nemusíme ho úplne zase doplnať. Aby som to nevyšmykloval radšej. Nemusíme to úplne doplnať, stačí však. Stačí takto, hej? Jasné, tak to budeme musieť takto zahasiť. Dobre. Takže teraz to zapalovanie, netreba to zapalovať takto, aby ste si nepodpalili čelo, ale obočie. Takto. A fum, a ide to. A telka ide. Z začiatku sa to trošku zohrieva, takže horí taký modrý plameň, ale za nejakých 5 minút už bude horiť pekný červený. Ale musím skutočne povedať, že som veľmi, veľmi príjemne prekvapený, že skutočne sála to teplo, že je to nie len pre efekt, ale má to aj nejakú pridanú hodnotu v zmysle. Poďme sa ešte vrátiť k tomu, čo my sme už povedali, ale možno ešte sa niektorí ste pýtali, ako to je v rámci rozdelenia. Pochopili sme, že toto je taký, že samonosný, tamto je stojací krb, ktorý sme pred chvíľočkou videli, ten 2,5 litrový. Ako to je v rámci umiestnenia? Len do domu, môže to byť aj byt, malý byt? Áno, to umiestnenie nie je v podstate vôbec, ako môžete ísť kdekoľvek. Ako. Je to určené hlavne do bytov, ale môžete ísť do kancelárií, do hotelov, ako nie je to problém. Sú také základné 3 druhy, sú tie závesné, aj tento typ môže byť závesný, akurát je momentálne uspôsobený ako voľný instalácie. Takže jednoducho zavesíte na stenu, namiesto obrazu a máte krb so živým ohňom. Je veľmi jednoduchá montáž. Potom sú tie voľné stojáce, ako tu máme, aj tento typ je teraz momentálne ako voľný stojáci, aj tie ostatné, tie sa jednoducho postavia v priestore a fungujú ako voľné stojáci nábytok. Potom sú ešte zabudované, tie sú väčšinou pevne spojené so stenou alebo s podlahou. A ideme tam do paneláku, do steny, treba tam nejakú izoláciu, drevotrieska, dobre som to povedal? Alebo sadrokartón. Alebo sadrokartón tam je. Ako to v tom prípade je s bezpečnosťou? Áno. Aby to nebolo len jediné a posledné zapálenie. Tieto krby, väčšinou to záleží od typu krbu. Tento krb konkrétne má v sebe zabudovaný ochladzovací systém. To sú tieto vetráky, zo spodu má tiež vetráky. On si nasáva studený vzduch a ochladzuje si zadnú stenu. Tým pádom tento typ môže byť v sadrokartóne, na dreve, kdekoľvek. Je na to vhodný. Tie ostatné typy, ktoré sú, alebo iné typy, ktoré nemajú ochladzovací systém, tie sa tiež dajú zabudovať, ale je potrebné použiť izoláciu. Super. My sme tak trošku opatrne s Romanom skúšali. Hej, ale... Tak toto na dotyk je teplejšie, áno. Ako tá zadná časť. A zadná časť, keď je, tak je v pohode. Dá sa s ňou pracovať aj v stene. Super, ďakujem veľmi pekne aj za takýto pohľad do svetu krbov od fundovaného krbologa. To presne tak. Pán Jaroslav dnes povedal v Teleráne buď svetlo a bolo. Áno. Bolo. Dobre, v Toskane vidíte, aj takouto formou sa dá realizovať. Ďakujeme veľmi pekne, ale ja musím povedať, že máme tu jednu veľmi peknú nevestu, že? Toto je perfektný výhľad. Pozri sa. Inak na babách je niečo pekné. Neviem prečo, ale tie baby sú raz pekné. No a dnes špeciálne Ľudská Šipošová boli zaujímavé informácie o kozuboch, o tom, ako nemať vietor v peňaženke, alebo Marcel, ktorý teraz už začal umývať to, čo všetko zababral. Pozri sa, normálne to zmizlo, to jedlo všetko, ale dúfam, že ale predsa len niečo. Čo? Niečo nám zostane. Marcelko, no, sme sa dohodli. Každopádne, priatelia, s vami sa lúčime. Stredu máme pred sebou, pretože my síce končíme, ale deň ako taký začína, tak si ho poriadne užite. Tak, dať vosk preč. Pekné ráno aj deň. Čaute.